Tak a z dnešného vlogu vás vítame aktuálne z beauty salónu, ktorý si zriadíme pred každým jedným vysielaním v TV Naša. Dievčatá akurát teraz rozprávajú o tom, že čo je také vhodné a nevhodné na leto. Na kameru vraj nechcú, takže musím reprodukovanie. Že vraj ľahší make-up a že vraj tehlky by sa vôbec nemali ničiť príliš výrazne. Tak som pochopila z toho, že na bežné nosenie asi budem musieť mať len nejaký ten BB cream. No a výsledok z toho, ako to vyzerá to televízne líčenie, uvidíte už o malú chvíľočku, keď si Marika teda už s tými štecami všetkými doklepká. Samozrejme, pozrieme sa aj na účes. Takto vyzerá medzi štádium. Toto je prosím pekne Jankina práca. Takto do štúdia určite nepôjdem. A teraz si ukážeme, čo by mala obsahovať určite každá jedna kozmetická taštička ženy, ktorá by chcela byť na leto úplne pripravená. Takže máme fixačný púder. Beauty salon Ria nám urobil takúto malú výstavku. Marika, nože ťa poprosím, fixačný púder. To je tento, však je tak, áno. Samozrejme, potom by to mala byť kontúrovacia paleta. S tou si viete docieliť tzv. Naked make-up alebo holý make-up, nahý make-up, kde si zvýrazňujete hlavne črty tváre. Samozrejme aj pri holom alebo nahom make-upe, ak chcete, by mala byť špirála, mala by tam byť určite zvýraznené obočie, bronzer by nemal jednoznačne chýbať, no a samozrejme aj nejaká jemná ceruzka na ústa, doplnená nejakým jemnúčkým leskom. Keď budete takto krásne naličené, tak, každé kúpalisko bude odpadávať. Na sľúbený výsledok, nech sa páči. A ideme do štúdia. Aktuality z Košíc, dnes s Radkou Mazákovou. Príjemný podvečer, redaktori televízie Naša si pre vás opäť pripravili horúce témy z mesta. Medzi nimi aj tieto.